Priatelia, chcem vám teraz predstaviť v tejto chvíli Marcela, ktorý má pár minút pred odchodom týmto ICčkom do Bratislavy a potom ďalej cez Viedeň a Katar do Číny, aby tam v meste Nanning evangelizoval mladých ľudí, aby sa tam dostal do prostredia, kde ešte komunita nikdy nebola. Pre nás je to veľká výsada, pre komunitu Ján Krstiteľ, pre našu oázu tu v Košiciach. Naozaj veľká výsada a veľké požehnanie byť prítomný, byť pritom. A zároveň tiež také požehnanie pre celú komunitu. Chceme žehnať teraz Marcelovi, aj spolu s tebou. Môžeš ho aj ty sprevádzať svojimi modlitbami a nosiť v sebe tiež takú veľkú túžbu ísť ako Ján Krstiteľ, evangelizovať na Slovensku, alebo v Európe, alebo kdekoľvek, keď ťa Pán pošle.